si jaskiniarom, dajme? No, celkom to presne neviem, môžeme to pozrieť do preukazu starého, ale odhadujem, že určite v 72. alebo 71. sa začal s nimi chodiť. Javorinka bola objavená v 73. roku, to vieme všetci, ale bola zhruba nájdená tá diera vstupná, čo je vstupný vchod, niekedy október alebo november, neviem presne. Hej. Ale keď sme sa vrátili zo školy na vianočné prázdniny, tak sme tu bivakovali už, čiže tie fotky, čo máme doma, alebo v našich týchto albumoch, je z 73. roku. A to už sme boli v tom buvaku pred hrdlom. No a zašli sme určite tie 3-4 dní, čo sme tam boli, sme zašli prvý, druhý vodopád, no a potom sme sa tam už vracali tak, jak to dalo. Táto časť bola zaľadnená, čo si išiel teraz, či nie? No, ale nie až tak veľmi, ale bola. Rebliky tu neboli, v podstate sa to dalo, keď si dával pozor. Väčšinou som nehodili lano až dole, takže keď si trebalo, tak si sa priviazal a keď si nechcel, tak si išiel tak voľne. Hore bol ľad, tuto dole už veľmi nie, lebo bolo už teplo. Ale tam hore bolo, viem, však aj toto, čo sa tam moko švikol, bolo preto, lebo to lano, na ktorom on bol, alebo sa ho pridržiaval, bolo podľa mňa uchytené trošku v ľade, takom. Alebo nebolo v ľade, ale zrazu mu povolilo, keď sa ho držal a zrazu skočilo o pol metra nižšie. Ale ja som ho istil, takže vlastne sa trošku zo švikovky sa naplnalo na to bože. A zase sme sa vrátili a do toho bivaku, dačo zjedli a zase sme sa pokúsili ďalej. No, Bivak kde bol? Bivak bol pred hrdlom, nejakých 50 metrov. No, čiže dobre. Tak, keď si z bivaku odišiel, si sa tam vrátil, tak tá rieka ti dala spať, nehučala až tak. A mal si tam suché všetko, nebolo tam nikdy žiaden potok v zime. V tých začiatkoch tam bol ľad až ku bivaku? Som videl také zábery. Nie, nikdy tam nebol ľad. Tam bolo v bivaku v zime, keď sa nám prišlo, že už bolo otvorené ten počiatočný, tak tam bolo sucho, perfektne. Nakoniec tam boli police všelijaké možné, kde si mohol batoh položiť určite. No a ďalej sa už muselo rátať s vodou, lebo si už šlapal len po vode, po korite. Keď si mal dobré čižmy, tak si mohol do vody a keď nie, tak sa to dalo obliecť po takej stene. Trošku, alebo tam bolo povedla chodník po tých... No veď tam je vlastne také korito, možno hlboké aj po meter alebo dva. A dalo sa aj povedla chodiť po... No ale tak to zase, buď sa ti tam chcelo, alebo si išiel po tej vode. Najďalej, kde si bol? No, ja osobne vravím, som bol tam najviac po ten polosifon. Tam trebalo sa buď vyzliesť a nenamočiť sa celý. No tak kto to prešiel, ten prešiel za ten sifón, polosifón a za chvíľu sa vrátil. Aspoň ja neviem, že by tam až tak ďaleko v tej dobe takto zašiel. Ale určite neskôr ste tam prišli vy a ste tam objavovali ďalej. No.
Keď som tu na tej 50-ke bol, som chcel sa s vami dostať do toho vchodu, ktorý ste vy nazvali Nadejna. Tak. Nadejna. Hej. No však bola Nadejna, vyšlo to. Hej, bola. Aj je. Pokiaľ sa pamätám, aspoň Vlado mi to vravel, Klein, teda Čmuro, že my sme tam vlastne boli od tej Nadejnej vchodu pár metrov. Dokonca tam bola taká stienka a boli takto šikmo naskladané platy. Takto, keď som bol tvárom ku kopcu. To bolo niekde tam. No a boli sme tam my dvaja v podstate. Keď som sa chcel dostať za to úzke miesto, najprv som skúsil hlavu. Hlava prešla, no tak som sa vyzliekol do trenírok. Prešiel som tam, videl som, že to také zjavné pokračovanie žiadne nebolo. Vyšiel som von. A o pár metrov Vlado Klein vraví, že ste vy našli potom nad tým miestom pokračovanie.